zhoršením počasia, ktoré nastalo v stredu, sme mali kalamitnú situáciu, ktorá vyvrcholila množstvom výpadkov, ktoré boli na VN strane. Najhoršia situácia bola štvrtok, kedy sme mali najväčší počet porúch. Včerajšia výchrica spôsobila toto, čo dnes za pekného počasia je vidieť tu dookola. Hustý sneh polamal stromy, ktoré stupňovito padali. Tam sme mali okolo 80 000 odberateľov, ktorí boli nezasobení. Znížili sme to postupným odstraňovaním poruch na 16 000 odberných miest. Je to aj vďaka tomu, že boli nasadení ďalší kolegovia, ktorí boli povolaní aj z pohotovosti a celkovo bolo nejakých 250 na odstraňovanie poruch. V tom nepríjemnom počasí za pukania stromov naši lokalizovali, hľadali miesto poruch, kde popadali stromy. Problém bola aj dostupnosť ciest, keďže cesty boli pouzatvárané, sa tu nedalo ani z jednej strany dostať. Bolo toho veľa a hlavne brodenie sa v tomto snehu a za takého počasia, aké bolo včera, toto bolo dosť problematické. Teraz to už je našťastie o hodne lepšie. Najviac postihnuté oblasti boli v regióne Spišskej Novej Vsi a Prešovského kraja, kde v Prešovskom kraji bol vyhlásený aj mimoriadny stav. Momentálne odstraňujeme stromy z VN pripojky skupinovej na obec Opatka. Čiže všade treba porezávať stromy, ktoré popadali mimo prieseku. Sú to dosť veľké stromy. Je to taká drevorubácka práca. Po orezaní týchto stromov treba naspäť vodič dať do nosných svoriek, z ktorých vyletel. Našťastie nedošlo k pretrhnutiu alebo zlomeniu podperných bodov. No a potom sa VN vedenie zase opätovne zapne.